Prevádzkovatelia teraz v meste Poprad si budú môcť opäť vydýchnuť. Aj tento rok radnica urobila ústretový krok a na ostatnom zastupiteľstve odklepli poslanci ďalšie odpustenie dane za užívanie verejného priestranstva. Vzhľadom na pretrvávajúcu nepriaznivú situáciu v súvislosti s pandémiou ochorenia COVID-19 navrhlo vedenie mesta aj pre tohtoročnú letnú sezónu umiestnenie terás bez povinnosti platenia dane za záber verejného priestranstva, a to do konca októbra 2022. Samozrejme, že navrhujeme, aby sme umožnili podnikateľom aj v tomto letnom období až do októbra, aby užívali svoje terasy bezodplatne, pretože vieme, aké bolo obdobie, a verím, že už naozaj sa vráti život na námestie, takže ešte minimálne jedenkrát navrhujeme, aby sme im znížili vlastne na nulu prenájom týchto teraz. Medzi najviac zasiahnuté prijatými vládnymi opatreniami patria predovšetkým gastroprevádzky. Z dôvodu ich uzatvorenia či prísneho obmedzenia dochádzalo k zhoršovaniu finančnej situácie prevádzkovateľov letných terás. Vieme veľmi dobre, že gastro biznis najviac bol postihnutý, trápia sa, majú veľký problém či s ľudským potenciálom, či vôbec ekonomicky prežiť. Takže si myslím, že to je veľmi dobrý a správny krok mesta, že aj tento rok im poskytneme trošku čas na nadýchnutie a že budú si vedieť ušetriť prostriedky na toľko, aby prežili aj toto ťažké obdobie. Prijatím navrhovaného VZDN-ka pred letnou sezónou sa mesto rozhodlo opakovane aspoň čiastočne zmierniť negatívne dopady pandémie nielen na podnikateľov, ale aj na ich zamestnancov. Ohlasy z predchádzajúceho obdobia boli dobré a preto nebol dôvod v tom nepokračovať. Máme veľmi dobrú skúsenosť z minulého roka. Si myslím, že tak, ako mesto pripravilo kultúrne reto, určite aj toho roku bude pracovať na tom, aby tá návštevnosť na meste počas leta bola vysoká a kvitovali prenajímatelia teraz, že skutočne sa im pomohlo. Ostatné kritériá pri užívaní verejného priestranstva, ako napríklad umiestnenie letnej terasy, ostávajú nezmenené.